Realbau SK SRO. Spoločnosť Realbau SK SRO, pôvodne Realbau SRO, sa od svojho vzniku v roku 1994 stala vyhľadávanou a spoľahlivou firmou zameriavajúcou sa na generálne rekonštrukcie plochých striech bytových domov. Realizujeme rekonštrukcie takmer na celom Slovensku s rozsahom viac ako 1,2 milióna metra štvorcového. Spokojnú klientelu sme si získali vďaka odbornosti, moderným postupom a kvalitným materiálom. Po našej rekonštrukcii budete mať stabilnú strechu nad hlavou. Medzi najväčšie výhody používanej technológie patrí rýchla a jednoduchá montáž, vynikajúce tepelno-izolačné vlastnosti, nízke zaťaženie objektu, len 22 kg na meter štvorcový, dokonalé kotvenie v súlade so statickým projektom kotvenia krovu, vzniká dokonale odvetraná dvojplášťová strecha montážou vetracích mriežok po obvode konštrukcie, maximálna úspora tepla v bytoch na najvyššom poschodí a celkové vylepšenie vonkajšej architektúry bytového domu. K hlavným prioritám našich rekonštrukcií patrí najmä celoročný bezproblémový prístup na strechu kvôli kontrolám, ale aj kvôli možnostiam vybudovania solárnych panelov na ohrev teplej úžitkovej vody, telekomunikačných zariadení či stojanov pre satelitné zariadenia. Používame efektívny technologický postup. Nízka konštrukcia krovu, zateplenie pôvodného strešného plášťa, záklop z dosiek, tomiacu vložku delta trela, hladkú drážkovú krytinu z nedelených pásov z pozinkovaného plechu s hrúbkou 0,7 mm a ako alternatívu hladkú drážkovú krytinu z francúzského poplastovaného plechu Myriad s hrúbkou 0,7 mm a s polyesterovým povrchom 25 mikrometrov. Výhodou krytín je dlhá životnosť, 30 až 40 rokov. Životnosť krytiny Myriad dokonca 50 až 70 rokov bez nutných povrchových úprav. Krytiny sú vhodné na každý typ slovenských bytoviek bez ohľadu na rozmiestnenie strešných dažďových vpustí, medzistrešný, zaatikový žľab, viacnásobné medzistrešné žľaby. Žľaby sa napájajú priamo do strešných dažďových vpustí, čo zabráni zamrznutiu odtoku topiaceho snehu do vpustí a zvislej dažďovej kanalizácie. Dažďové vpuste nikdy nezamrznú, pretože zvislá dažďová kanalizácia prechádza cez vykurované bytové priestory. Realizovaním zákaziek v Bratislave, Trenčíne, Skalici, Stupave, Holíči, Senici, Piešťanoch, Starej Turej, Malackách, Myjave, Brezovej pod Bradlom, Prievidzi, Bánovciach nad Bebravou, Detve, Martine, Zvolene a v Banskej Bystrici nadobúdame cenné praktické skúsenosti vedúce k stabilnému a úspešnému rozvoju spoločnosti Realbau SK SRO. Naše strechy vás vždy dokonale zastrešia.